usmejte sa pekne. Pekne usmiať. Stavím. No vy byste za pekniejšie. No, rýchlo ste to prešli. Aj vy. Vítajte. Aj vy. Sme tady. Čo to robíš? Dobrý deň. Pavi, čo? Ja už jem domov, ja už mám po kilometroch. Zdravíme. Čo vy tu? Nech sa páči, tečie krásne voda. Dobrý deň. Vítajte. Aha, šéfovia poslední, ale treba to mať pod dozorom. Dobre! Dobre!
kuličke musí zastať. To je tiež málo. Nesmie sa do ní naraz. Ja to pohádzala, to je pravda. Nedodala. Nedodala. Tá je ďaleko. Odišla im. Ešte máme? Áno, ešte ja. Ja som mal prečo nechať. Býval na prvom podchodí a zaklopal susede a pýta sa jej, počúvajte, viete, kde býva pán inžinier? Môžem, ale teraz neviem, to priezvisko som zabudol. No, a ona hovorí, ona sa na neho pozrie, pán inžinier, však to ste vy. A on hovorí, ja viem, že som to ja, ale neviem, kde bývam. Ale ja som vždy potrafil doma. On nevedel ani domov trafiť. Joško, vyhral do dierky, ale nevedel kde. Joško, nie som si ani inžinier. A nie som si ani inžinier. No. A trafil si doma. Áno, a to nevy. No, a nie som ani inžinier. No, no. Dobre, dobre, viete akú? Kedy Česku. No. Kedy byla semlička, do školy chodila. Mne moje mamička a do šatek oblékala. Červená sukníka nosila i dnes se do školy nezabojí. Dnes takovou zase mám, ale radí obléká. Yeah.